Prečo ma tu cestu kvôli mu daj? Rozdielujem, kde ty tam tak si bolo živý. Ja nemôžem sa chytiť. Olavský podal tiež naši susedia. Podaj si super, podaj si super. A to je len výborné. Pripravte, susedite sa na to, dobre si pozapínajte, aby ste mohli striekať Aničku do tých dvoch bodov, ktoré sú tam pripravené. Dobre, zapojíš si. Hen tu, Aťka. Poď sem ešte. Zapojíš to, toto, toto, áno? Všetci vám držíme palce. Vedúci! Pomôžem! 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 Pomôžem!